Aj normálna baba potrebuje, prepáč, že poviem jebačku. To je jedna vec. Len si nemáte rád jebačku, tak to je COVID-25. Neboj sa, oni to majú rádi. Oni sa robia len dámama veľkýma, no. Áno. To chápem. Tí baby niekedy také, ja si poviem takto, niekedy tí baby idú s týma špinavýma, hnusnýma, smradovýma, kokotama, vojdavýma. Hnus, odpor. Co ty si predstavuješ, jaký vzťah? Taký, že ona ležať na posteli, alebo jak si predstavuješ? Čo, jak si predstavujem? Jak si predstavuješ ten vzťah? Ležať na posteli spolu len, oblečený v gacách, alebo jak? Strašne sympatické. Naobliekaný, skafándr si dať. Alebo mieť vlastne zábranu? Ale počúvajte, Vidíš postel a tak. Stačí už, lebo som z tebe už nadržaný. Sa zajtra.